Takže čaute ľudia u nového videa, hej. Ideme hrať Firewalls Playground a ideme na to. Počkáme. Pip, pip, pip. A ideme na to. Loading. Skip. Dáme skip. Takže ideme si dneska pár ohňostrojov odpáliť. Zoberieme si toto, sú tu nejaké veci, novinky, jak vidím. Čo to bolo? Čo to tak bolo? Tu bolo takéto. Zoberieme to? Áno, alebo nie. Ja to beriem, kupujem novú vec, yes. Dobre, to si zoberme. Tieto nové si odpálime. A granátoš. Počkaj, koberček. Potom zoberieme niečo také zaujímavé by sme mali zobrať. Hej, napríklad ako... Zoberieme toto, to by vás mohlo zaujímať, čo to vidí. A kočičku vám zoberiem. Zoberme, nie. Zoberme toto, to robí dobre bomby. Ešte toto. Med. A toto. To je všetko, dobre. Ideme von si to odpaliť. Pošlite Robuxy, prosím, aby som mal na nejaké veci. Hej, dobre, alebo napríklad v tomto videu sa bude baviť. Hej, takže vyskúšame si toto nové. Bereme zapalovač. Ideme si prvú osobu. Nájdeme to. A teraz zapalujeme. To bol veľký tento tu púšťa ohňostroj, musíme mať súkromne. Ešte raz to dáme. A je to buchlo. Nie. Dobre, to bolo fakt slabé, to len vyletí. A čo robí? Joj. Nejdem pre zatiaľ. Dobre, my ideme urobiť svoj vlastný. Zoberieme koberček. Zapalíme. A kúkajte, nejakú bombu to robí. To je bomba. Vyslovene. To vás bude asi zaujímať, hej, to je tá väža. A to je ako keby taká proste len prskavka. Bomba. Niekto to robí gigant ohňostroj. Hej, ako aj ja viem urobiť, len... Počkať, urobíme gigant ohňostroj na záver. Tak, ešte keď si odpalíme samostatne. Tak, kúkajte, čo robí som zabudol, čo robí Aha, to je tiež taká prskavka. Dobre, ste pripravení na záver videa? 3, 2, 1. Toto robí mačka, toto robí toto robí toto robí toto. Prejdeme. Moja je tam, kde je tá zelená. Plné bomby ide. Takže a na záver tu niekoho ohňostroje, takže čaute.